Od nepamäti je mesiac marec spájaný s knihou. My sme si v rámci marca v Západoslovenskom múzeu pre vás pripravili niekoľko podujatí spojených s knižnou kultúrou. Začneme tajomstvom depozitárov a 12. marca nám viacej o prvom maďarskom kompletnom katolíckom preklade Biblie Juraja Kaldyho porozpráva páter Alexander Pus. V nedeľu, 16. marca, opäť otvoríme pravidelnú nedeľnú múzejnú kaviareň, kde na vás bude čakať rozprávanie o starých knihách s naším knihovedcom Milanom Ševčíkom. Highlightom mesiaca marec bude autorská výstava Mária Slezáka, Ritca, Medailera a grafika. Do pozornosti učiteľov 2. stupňa základných škôl dávame pripravovaný pracovný list k výstave Kde bolo, tam bolo, kde sa môžu dozvedieť viacej o skrytých pokladoch Slovenska. Veríme, že vás naša marcová ponuka zaujala a tešíme sa na spoločné stretnutia u nás v Západoslovenskom múzeu.